Vezmem vás so sebou na výstavu Motocykel 2026. Trošku som si privstala, aby som stihala skorší vlak, tak a sme tu, v Inchebe, na výstave, ktorú vidím prvýkrát v živote a veľmi sa teším. To by som nebola ja, ak by som sa neodfotila na motorke. Spolu s kamarátkou sme si pozreli autá, karavany a všetko možné, čo tam bolo. No a tu prichádzame na poschodie, ktoré je venované motorkám. Takže si pozrite, aké kúsky sme videli a čo všetko som si vyskúšala. A to koľko radosti som ešte mala, keď som na tej motorke dotiahla aj nohami na zem. Pretože to sa bohužiaľ pri mojej výške nestáva často. Boli tu naozaj rôzne motorky a značky, ktoré ja osobne som doteraz asi ani nepoznala a bolo sa veru na čo pozerať. Zastavila som sa aj pri Hemingwayovi na cestách a musím povedať, že sú veľmi milí. No a ďalšie motorky, štvorkolky a všetko možné. A samozrejme, keď sa dalo, tak som opäť skúšala. Jasné, že som si dala fotku aj z Lady Hoonigan. Ako môžete vidieť, tak ľudí sa naozaj nazbieralo. Tu vám ešte dám zostrih zo show, ktorá sa konala pred Inchebou, tak si ju užite.
Potom sme sa stavili na veľmi výživný obed v Mekáči. Trošku sme sa prešli cez park a veľmi dobre to padlo po tom obede a taktiež aj po tom hlučnom čase v Inchebe. Ešte sme sa stihli zastaviť aj v Martinuse na limonádu. No a napokon som pekne išla zase naspäť na stanicu a domov. Bol to dlhý deň, tu už vidíte, že som nevedela, ako mám sedieť, unavená, ale spokojná. Dúfam, že ste si tento deň užili so mnou.